Pane, stvoriteľ a udržiavateľ ľudského pokolenia, darca duchovných milosti a večnej spásy, zošli svojho svätého Ducha s nebeským požehnaním. Ako im odpúšťame svojim vinníkom a neuved nás do pokúšenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna. Maria, voláme ku Tebe, oroduj za nás u Syna. Smutné časy máme, Mária, Ty kráľovná neba, všade len Teba volajú, kde veľká potreba. Mária, volajú ťa matky, aby si nám pomáhala.